Vítajte milí diváci u ďalšieho videa a máme tu ďalšiu novinku z reality show. Máme tu novú show, ktorá sa vysiela v Čechách a je to československá verzia programu Naked Attraction. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, ako dopadol prvý diel, som veľmi na to zvedavý a poďme si teda spolu prečítať čo áno. Prvý diel Nahej zoznámky skončil happy endom, Mirka našla svojho námorníka, tak to som veľmi rád, že to takto dopadlo. A nie tak katastrofálne ako ďalšie reality show, ktoré boli vysielané u nás na Československu. Československá verzia programu Naked Attraction odštartovala v stredu na televízii Očko, ktorá v ten deň trhla rekord v sledovanosti. Lásku hľadala sympatická Mirka, 41-ročná a príbeh skončil šťastne. To som rád. Ešte predtým, ako sa vrhneme na video, chcem len podotknúť, že nebudem ukazovať celý záznam. Vložím tu iba nejaké fotky kvôli tomu, že by neboli problémy na YouTube, lebo už viackrát som mal túto situáciu, tak snad mi to odpustíte. Ty jsi měla možnost naše pány nacítit už v podstatě od paty až k hlavě, ale teď dáme pánům možnost, aby nám ukázali, jak dokázali za tu chvíli nacítit tebe. Máš nějakou otázku, na kterou by si chtěla znát jejich odpověď? Jestli by třeba byli pánové ochotní se třeba převléct při nějakých hrádkách sexuálních? Aha. Za něco? Za někoho? Za někoho. A já vám dám možnosti, abyste si vybrali, co si myslíte, že se Mirce nejvíc bude líbit. Za A. Chci, abyste se převlíkli za námořníka. Za B. Za policajta. A nebo za C. Za Karla Gotta. Jak se tak převlíká za Karla Gotta? No nevadí, to mi pak řekneš. Tak si řekni správnou odpověď. Čiže máme dvakrát Ačko a jedno B. No musíš to říct celý, musíš říct. Chtěla bych, abyste se převlékli za námořníka, takže... Takže správně. Jediný, co neznáš, je jejich hlas. Takže teď položíš jednu otázku stejnou pro všechny a oni ti postupně odpovědí. Takže co by tě zajímalo? Jaký mají pánové rádi sex? Třeba, když už jsme tady. Jestli divoký, romantický, nebo... Já jsem dominantnější mazel. Dominantnější mazel? To je hezký. To je hezký spojení. Takže co máte rád v posteli? Tak já se přizpůsobím. Jo. Takže jsem flexibilní. Dobře. Když se se ženou uspokojuje navzájem. Tak to je super taky. Nemáš to jednoduchý. Já jsem ti to chtěla ulehčit, ale podle mě jsem tě ještě přitížila. Přeju vám, ať si to moc užijete. Můžete se oblíknout. Užijte si drink a pak nám dejte vědět, jak to dopadlo. Je vidět, že je citlivý a takový rozvážný a to nakonec bylo důvodem, proč jsem si ho i vybrala. Takže se těším, až ho poznám trošku víc. Máš nádherný oči. Děkuju, ty jsi říkal už to. A ty taky ale. Oči na mě působí kosmicky. No, já si třeba teďka připadám, kdyby mi bylo 16, jsem na rande. Jo. Podle těch očí si myslím, že se mám ještě na co těšit. Tím, že se mně líbí Mirka, tak bych chtěl zkusit pokračovat. Třeba dopracujeme i k tomu, že nám to bude klapat i v jiném. Třeba i v posteli. Tak, já jsem našla svého námořníka. A já svou vecici. To čo je za reality show? Trošku si už uleteli to tí ľudia, podaktori. Áno, je to vidno, že to prišlo zo zahraničia, alebo toto, že takomu napadne. Ak sa nemýlim, také show zvykli chodiť, že možno 20 rokov nazad, hej, v telkách, 15-20, ale vysielať zase dačo také, to je už trošku extra. Akože, vy si urobte na to názor, aký chcete, ale ja osobne si neviem predstaviť, že by som mal ísť do takejto show a stať tam nahý pred celým Československom. Spory o to, či sa dá nadviazať vzťah v takej zvláštnej reality show, kde zoznámenie začína nahotou, ukončila hneď prvá účastníčka československej verzie Naked Attraction. Mirka z Valašska, ktorá pracuje v továrni na výrobu výbušnín, si v nahej zoznámke vyberala z 5 mužov. Každý z pánov v kabinkách mal niečo, čo Mirka uviedla na mužoch ako príťažlivé. Ako Mirka má veľmi zaujímavú prácu, že v továrni na výrobu výbušnín. Páčia sa jej vysokí muži s dlhými šikovnými prstami a fúzom. Taký bol napríklad umelecký kovač Pepa. Toho nakoniec poslala domov medzi prvými. Po finále sa rozhodovala medzi fotografom Jozefom z Vlkoša a mesiarom Martinom z Brna. No je to také, že
Ja zatiaľ mám taký pocit z toho, že do tej reality show chodia ľudia, ktorí sú že extrémne nadržaní a je im to úplne jedno, že či ich uvidí svet holých alebo nie. Lebo aj tie vyjadrenia, čo tu čítam od Mirky, že hľadám priateľa, ktorý bude šikovný s prstíkmi a tak vieme určite na čo myslí. Nakoniec si vybrala mesiara, ktorý medzi ostatnými pánmi pôsobil trochu placho, ale ako sa neskôr ukázalo, neváhal Mirke splniť jej predstavu a prezvekol sa pre ňu za námorníka. Rande Mirky a Martina po nakrúcaní dopadlo na výbornú a neskončilo len pri ňom. Už v programe sa ukázalo, že vzťah medzi Mirkou a Martinom rozvinul, keď poslali zamilované video natočené mesiac po nakrúcaní. Ako pár prišli aj v októbri na premiéru programu Naked Attraction v pražskom kine Cinema City a teraz plánujú spoločne bývanie. Padol vraj dokonca slovo svadba. Som naozaj šťastná, hovorí Mirka po účasti v programe. Som veľmi rád za ňu a som zvedavý na tie ďalšie časti, že ako to tam bude. Naked Attraction odštartovalo v stredu 8. októbra a očko sa v ten deň prvýkrát v histórii stalo najsledovanejšou televíziou v Česku medzi divákmi vo veku 15 až 24 rokov. Vysokú sledovanosť si program vyslúžil aj u sledujúcich vo veku 25 až 34 rokov. Úvodný diel série, jeho prvú reprízu a sprievodné Naked relácie si nenechalo ujsť celkom 282 000 divákov. To je slušné číslo akože. A som prekvapený docela, že od 15 do 24 to malo že najväčšiu sledovanosť, čo sa týka veku divákov. Program má aj svoju vzdelávaciu funkciu. Chceme ukázať ľudské tela, ako skutočne vyzerajú. Bez filtra a so všetkými nedokonalosťami. Mladým to môže slúžiť ako protiváha k obsahu, s ktorými sa stretávajú v online priestore, ktorý je často veľmi prikrašlený, opisuje programový riaditeľ televízie Očko Alexander Guha. Premiérové diely relácie Naked Attraction Česko a Slovensko môžete sledovať na Očku každú stredu od 10:00 a potom v reprízach vo štvrtok a v sobotu a v nedeľu. Dobre, milí diváci, tým pádom toto je všetko z tejto novinky, z novej show, ktorá vyšla Naked Attraction. Určite mi napíšte do komentáru, kto videl prvú časť Naked Attraction, kto z vás to aj má v pláne pozerať ďalej a čo si vlastne o tom vymyslíte. Som na to zvedavý a veľmi vám ďakujem za to, že ste si pozreli toto video a my sa vidíme u ďalšieho. Čaute!